Realitné kancelárie ako povinné osoby musia v zmysle zákona o ochrane pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti preverovať svojich klientov. V rámci Slovenska sa už rozbehli kontroly a zistili viaceré nedostatky. Výsledkom sú 10 000-ové pokuty. Realitné kancelárie ich označujú za likvidačné. Videla si tu reportáž? Všade hovoria o tej realitke, ktorá dostala pokutu 50 000 eur. Neplnili si svoje povinnosti a nemali poriešené AML-ko. Áno, videla som to. A vraj už pribudli ďalšie pokuty. Veľa realitiek to nerieši. Nevedia, o čo ide. Makléri majú inú robotu. Mňa pri predstave takej vysokej pokuty úplne mrazí. Ty to máš ako poriešené? Ja som absolvovala školenie. Podklady a dotazníky mi generuje realitný softvér Back Office. Naša realitka je aj členom Združenia realitných kancelárií Slovenska, tým pádom mi to smernicu AML vygenerovalo priamo v systéme a nemusela som utrácať peniaze na právnikov. A ako získavaš súhlas k spracovaniu citlivých údajov a samotné údaje? Mne je trápne sa klientov pýtať na pôvod peňazí a koľko zarábajú. V systéme Back Office je aj GDPR, spôsob, ako digitálne získať citlivé údaje a súhlas bez toho, aby sa klient spovedal maklérovi. Podobne funguje aj AML, ktoré si klient v súkromí vyplní a my už potom údaje len spracujeme tak, aby sme si splnili povinnosti vyplývajúce zo zákona. Ľahko, jednoducho, digitálne. Máš pravdu, je čas začať využívať technológie a profesionálne nástroje. A koľko ťa to AML v back office stojí? Nestojí ma to nič. Je to súčasťou back office. Mám to v sekcii klienti, kde klientom rovno rozposielam aj vyhovujúce ponuky a generujem trhové reporty pre vlastníkov. Všetko mám pod jednou strechou, navyše s modernou webovou stránkou. Počkaj, ten nový parádny web máš tiež od back office? Daj mi rovno na nich číslo, nech sa konečne pohnem dopredu aj ja. Jasné, tu máš číslo